A vás vyhodili. Hej. To taky debili to ten starý. A sa môžeme sťažovať, kľudne. No, nedá sa nikde jazdiť. Treba bojovať. Poďme tam. Áno, ideme sa. Chcete ísť? Postavíme sa im. A čo im povieme? Prečo? On ťa nemal čo právo vyhodiť. Toto není jeho pozemok. Hej, potom na kedy koľko tú lavičku zajebali? To není jeho pozemok. No. Dobre, protest. Kľudne môžeme ísť tam, kľudne sa postaviť, áno, tento pozemok je pre verejnosť. Ideš tam, so mnou? Ideme. Poďte, čo chcete. Ideme tam. Ideme do nich. Kde sa máte? Všade nás vyhadzujú. No. Kde máte? Nemám úroveň priestor tu. Nie, nie. Prečo? Bolo pred Bielým domom, nie? Bola kedy. Prečo vám neurobia tu? Poďme tam sa spýtať, prečo vám neurobia tu? Ani sú hlupí. Dopoďme dnešať na policiu. Poďme protestovať. Robíme tieto. Len sa treba spýtať, prečo? A prečo nemôžeš? Alebo keby som prišiel s obsom, alebo s tým, prečo nemôžem tu sadnúť? Moja reč. Alebo prídeš s frajerkou, prečo by si nemohol tu sadnúť, že prečo ťa mám vyhodiť? Na čo tú lavičku prišiel? Alebo na čo? Na čo to dali? To nejde o to peňazí vašich detí, vašich mám. A oni platili za to, aby on to zo svojej neurobil. A ideme my jazdiť. A kde máš teraz ty sa na tom voziť, keď mama ti toto kúpila, mama všetko ti dala, len chod sa voziť. No, a kde? Kde, keď nemáš miesto? A na čo to predávajú potom, keď na čo to predávajú? Nie, to nepredávajú, keď na čo lyže korčule predávajú, alebo to keď nemá kde sa lyžovať, alebo nemá kde sa korčule. Vyhráš aj tak. Vyhráš. Aj teraz sme vyhrali. Vyhráš. Lebo na čo? Načo? Choď ho podu a vrať ho naspäť. Choď a pýtaj naspäť peniaze. Lebo nedovolia ti tu, ale tu. Nedovolia ti. Ale kde, prečo? Ty máš si aj cestu kúpiť. Svoju vlastnú cestu, aby si na ne mal chodiť. Čakaj. Vaša vec, ako vy chcete, porozmýšľať, chcete ísť alebo nie? Neviem. Budeme zajtra. Ale kde máte ísť? Kde máte ísť tým? Postavili vám cestu. Toto vám predávajú. To vám predajú, ale nepovedia vám, kde na to máte chodiť. No, ja som štrbci. Mám pravdu alebo nie? Hej. Keď ja kúpim auto, tak povedia, chodte auto, ide po ceste. Áno, keď ti predajú toto, tak musí vedieť, kde má to ísť. Ne? Kúpim bicykel, viem, že ide po ceste. Ne? Alebo po hocičom, ale takisto, keď vám toto kúpia, chodte potom. Ne? Máte na to podmienky, keď vám to predávajú, tak musia vám. Však ide o to, že by o to vôbec nešlo. Ale je to tak? Ja keď ti predám čokoládu, tak ti poviem, áno, na čo je to? Na zjedenie. Musíš mať na to jazyk. A žalúdok, aby si ju zjedol. Nebudem ti predávať niečo také, ktoré nemôžeš zjesť. Len toto, čo ti chutí. A takisto, jak ty máš skateboard, musíš takom
vedieť chodiť a musiať dať miesto. Keď ti ju vedia predať, tento, keď ja ti toto predám, tak ti ako čokoládovú ti predám, tak poviem, áno, poď, ideme jesť, alebo ti predám lyže, tak musíš mať aj nejakú drahu, ne? Aby si sa mohli zlyžovať. A takisto, keď máš toto, tak musíš vedieť na tom, kde chodiť. Nech ti toto vysvetlím. Si prezident. Mám? Nie. To je do prezidenta ešte, ale... Ale je to tak? No. Lebo ja keď ti poviem, že... tu máš auto, postav tú cestu, musíš mať tú cestu, aby si mohol po nej chodiť. A keď máš ten... Aj ten bicykel. Bicykel ti pôjde aj po nerovnostiach. Ale keď máš auto, auto je prispôsobené na nejakú cestu, aj tú cestu treba urobiť. Takisto aj vy, ako máte aj toto, takisto vám treba toto a toto vám prispôsobiť. Nechýba, že budeš na tej alebo na tej ulici. Viem, že ste tam na jednom sídlisku, alebo to je jedno, kde? Pred galerkou alebo kde a tu sa budete blázniť na tom a robte si čo chcete, ale viem, že tu ste a je tam bezpečnosť, máte na to podmienky, máte, keď si tam polameš ruku, áno, máš tu zdravotné stredisko, máš blízko, máš všetko. Tam je nemocnica. Máš všetko blízko. Ale keby sa ti to stalo príklad v Myslave, alebo kde? Kde si? Na Grante. To je grunt. Nie, ale iba tak ti hovorím, áno, máš svoje miesto a tam... Prečo? Len si stojte za svojím. Ja iba jedno hovorím. Ideme hľadať miesto. Nie hľadať miesto. Vy miesto máte, kde chcete. Chci nechať dať Nike spíspo. Ešte ste bolo. Volá kedy ešte, ja keď som bol vo vašich rokoch, ešte ani vo vašich rokoch nie, ešte menej. Po 5 korún. Každý mesiac sme sa skladali na... spýtajte sa rodičov. Čuča. Na 6 fotový areál. Čo je z neho? Čo je po 5 korún každý mesiac? Každý mesiac 5 korún. A teraz 2 eura. 2,5. 2 eura stojí a ešte aj prdce. Ale tá, dobre, voľa keď tam bol futbolový štadión, bol aspoň dáčo bolo. Teraz už tam je pole. Teraz je všetko zrovnané a z Hornbach a toto a iba ďalší má. Ďalší má. Ďalší má iba z toho zisk. Sa spýtaj mami, že či dávala nám 6 športové areál peniaze. A to nie je iba o 6 športové. Takisto. Kde máš ty chodiť na to? Na tej dosť. Kde máš chodiť? Dobre, to ideme. Hej. Kým je teplo. Veľa šťastia. Hej.